tejto reportáži vám ukážeme napäté chvíle našich štvrtákov v deň písomných maturít, ktoré sa písali od 16. do 18. marca. Ako sa dnes cítiš? Tak, zjedla som už asi 3 čokolády, 4 snickersy a mám trošku strach, ale v pohode. Myslím si, že v máji to bude horšie oveľa. Aha, nejak si sa špeciálne včera pripravovala? Učila si sa ešte včera? Nie, bola som na Facebooku celú noc. Aha, a išla si spať kedy? O 11:30 a vstala som o 6:30 a už som tu od 6:30 asi. Ako si myslíš, ako bude prebiehať dnešný deň? Napíšeme všetko, pôjdeme domov, potom budem stresovať zase celý deň a tak. A v pohode, myslím, že to bude v pohode. Dobre, a odkedy sa pripravuješ na maturitu? Od včera. Tak iba psychicky, ale proste sme si aj robili testy aj všetko, ale nejak som to neriešila špeciálne, že by som sa fakt učila na maturu. A na ktorú písomnú časť z dneška, čiže zo slovenského jazyka sa bojíš najviac? Dnes sa nebojím na slovenčinu, ale bojím sa skôr zajtra na anglinu, na posluch dosť. Lebo mám anglinu iba 3 roky a nie som v tom až taká dobrá. Ako sa dnes cítiš? No, celkom v pohode. A cítiš sa byť pripravený? No, tak to absolútne nie. Učil si sa? Samozrejme. Aj včera? Aj včera. Ja sa učím celé 4 roky, chápem. A odkedy stresuješ? Takže fakt stresuješ, že dneska je maturita? No, nestresujem vôbec. Ani teraz? Pred telkou. Nie, čo si. A na ktorú časť dnešného dňa sa najviac bojíš? Na ktorú časť? Na prestávku asi, no. Ale tak vážne. Nie, asi skôr test, jak sloh si myslím, že bude ťažší. Test, lebo to je a čo si myslíš, je taká obťažnejšia tá písomná časť alebo ústna? No podľa mňa tá písomná. Prečo? Tak lebo pri ústnej sa dá vykecať, vieš, keď dačo náhodou nevieš, tak predsa len dačo sa dá obkecať alebo dačo, vieš, a test máš otázku, tak musíš na ňu odpovedať. Vieš. Ako sa dnes cítiš? Veľmi dobre. Nemáš stres? Taký menší, ale ani nie. Odkedy sa pripravuješ na maturitnú skúšku? Od septembra? Poctivo? Intenzívne? Tak od januára. A učila si sa ešte aj včera? Už iba nejaký ten sloh som si pozerala. Maturantov sme zastihli aj po útorkovom teste zo slovenského jazyka a takéto boli ich reakcie. Ako sa cítiš po tvojom výkone? No, celkom dobre môže byť. Cítim sa tak akurát. Tak akurát, čiže zdali sa ti otázky ťažké, náročné, alebo boli jednoduché? Tie prvé boli také ľahšie a potom na konci som už nestihal, boli pre mňa také zložitejšie. Kedy vás čaká sloh? Ešte máme pol hodiny času, tak 12:20 začíname písať sloh. Myslíš, že toto ti už pôjde ľahšie? Dosť som unavený, ale tak mal by som zvládnuť. Dúfam. Dobre, a ako prebiehala doterajší deň, celá maturita? No, tak zo začiatku stres a teraz trochu opadol a môže byť. Takže ako sa cítiš? Celkom fajn, dá sa to. Si spokojná? Tohtoročný test bol veľmi ľahký podľa nás, ale nechceme stresovať, počkáme sa na výsledok. A ako si spokojná s otázkami? Boli jednoduché alebo primerané? Ktoré ako? Boli tam aj z tých ťažších, ale boli niektoré aj veľmi jednoduché. A si ešte stále v strese, alebo na sloh už sa vôbec nebojíš? Na sloh sa až tak nebojíme, skôr na zajtrajšiu angličtinu. Ako ste spokojní so zostavením testu? Aké boli otázky? Zdali sa vám náročné, boli jednoduché? Zákerné? Dosť. Má pravdu. Budete sa aj naďalej pripravovať na ústnu časť? No, keď nebudeme mať 33%, budeme musieť zodpovedať na 3, takže hej. Ďakujeme našim respondentom za ochotu a všetkým maturantom držíme prsty v máji pri ústnych maturitách.